deň. A čo, nás traja? A aká bola promócia? Poplakali ste si? Ešte len budeme doma. To je jej chlapec? Manžel. A Martino to vie? No tak, mama. Bez nášho vedomia. Povedala som mu, že len ak dostane červený diplom. No a stalo sa. Už sme doma? Máme zatarasenú cestu. Kombajny, žatva. 10 minút prestávka. Kto má chuť, nech sa páči, tu je dobrý prameň minerálky. Môžete sa občerstviť. Prosím. Nechcete pohár? Napí sa, mama. Je výborná. A netráp sa, oca si vezmem na starosť sama. Nastupovať! Poďme. Čas letí. Opatrne, Rudko. Peter, tak ťa vítam k nám do rodiny. Dobrý deň. Vy sa poznáte? Už o tom vieš? No neviem síce všetko, ale včera som od neho dostal list, v ktorom vysvetľuje, prečo si vzal Julku. Hotová diplomová práca. Ahoj, švagre. Ahoj.